ale opozičné deti si idú svoje. Lebo Fico, lebo Smer. Lebo Fico, lebo Smer. Našou povinnosťou a to v úzkom kontakte so Samsungom je zabezpečiť pre zamestnancov nadštandardné podmienky pri odchode. Mienime naštartovať osobitné finančné mechanizmy Európskej únie na podporu prepustených, ktoré už využili viaceré vyspelé západné krajiny. A komunikujeme s firmami v okolí, ktoré sa boria s nedostatkom pracovnej sily. Okrem toho, okres Galanta čelí nízkej nezamestnanosti, je nižšia ako celoslovenský priemer. Podpredsednička vlády Denisa Saková a minister práce Erik Tomáš presne vedia, čo majú robiť. Každý, kto má na Slovensku chuť pracovať, si zaslúži našu pozornosť a podporu. Najmä ak zoberiem do úvahy, že nám na Slovensku chýba 150 000 zamestnancov, predovšetkým v priemyselnej výrobe. Vážení priatelia, na začiatku roku som označil niektoré témy za premiérske.